Toto ste káďa chalani išli? Napriamo. A vieš čo, tuto je takto? Tak to je iná psychiatria toto, ty kokos. Tak, ne, tak, no. Proste drží sa oný, vieš, rukami tej hrany a... Toto je iná psychiatria, chlapci. A išli ste až ďalej, alebo už rovno tu hore? Už hore musíš ísť, hej. Ty sa držíš celý čas tej hrany, Kečko. Tejto? No pred sebou hlavne, nie za sebou, tak nebude sa za sebou držať. Fú. Čo? Vyskúšame. Aha, tu som dojebal. Čo si dojebal? To sa mám traverzovať. Toto je len bežička a po ceste. Držíš sa hrany celý čas, čo svojimi rukami. Celý čas hrana. A vždy sa rozhodni, že na ktorú stranu dojdeš. Ty kokot, toto je čo za hreben do piče? Čo ti jebe? To nie je hrebeň. Toto? Toto sú nožnice. Počúvaj, Kečup, máš tam na nohu. Vidíš, tam nohu máš pred sebou. Hej, ale vy ste išli po to? Ne, tam pred sebou máš one. To myslíš vážne? No jasne. Daj si, pravačku si daj na ten stup. Lavačku. Lavačkou obiť. Pravačku si daj na ten stup na hrane. Tu? Áno, pravačku máš stup na hrane a lavačku daj hore a vyšli. A no choď po nohách, nejak to pohľad. Dvomi rukami sa potom prešvihni na tú ránu. Tak môžeš, áno. Vyšvihni sa. Ty kokot. Toto je iná pičovina, ty. Čo ti jebe? Čo? Dávaj do štrbín. Hľadaj maličké stupy. No hej. Hej. Tak ideš, celý čas šikmo ideš. Tak, držíš sa hrany, ne? Toto je len beža pod cestou. Počkaj, toto je horšie jak žabý kôň, toto, ty kokos. Nemáme ísť tam? No akože hej, ale A tam máme ísť, kokot. tu je trávež, vieš. Isto, lebo tam nemám nejaké dnes z tej veže. To je iná psychiatria, toto, ty kokos. Akože,